Boha, Máte Rudolfovo číslo, áno, Rudolfovo číslo. Zmeráš, Peťa, To je Petrovo číslo. zmeráš seba, odtade odpod pása dole a zmeráš si. A pasuješ. Tak není ani škvrna, ani škvrna neexistuje. Ale keď je to Rudolfovo, tak to je ale Rudolfovo číslo. Rudolfovo. Ešte robíš človek. Ale Robíš, ten dvojmaný Rudolfovo, to je Ľubo, poď tu, ale takto sa roztiahneš, takto. Ale je ma Rudolf. Dobre to pochopil. Nie. Nohy musí takto od teba. Keď si zmeráš tento rozmer, Ty si tam jasno. Rozlek rúk. áno, zmeráš si podstate dole. Ja väčšinou, ktoré má hovorí texty. Pozor, popuko. Ale to máš také roztáhnutie. Taký Kde? To je pakiánka. Masa, červený koľko? To sa nezmení, to číslo sa nezmení. Narodí sa človek, narodí. A má Rudolfovo číslo. Áno. No a neviem, to má prečo máme všetká svoje mená? Keď u nás Rudolfové To sú. je, neexistuje. A ja nechcem od toho Ruda číslo, ja ho môžem postrať. Ale však mu to uznali akože rekord, že prečo na to prišiel. A ja chcem hore, Radoslavové číslo, ja sa to budem vystrať. Ja nechcem od nejakého Ruda, pravda. Teba zmerám, poďme, A budem Rudolf. nie, a to číslo máš